Milí priatelia, dnes mám na návšteve moju dlhoročnú priateľku, ktorou sa poznám už 11 rokov a obidve milujeme vôňu esenciálnych olejov. Ju som pozvala preto, lebo ju považujem za veľkú odborníčku s medicínskym vzdelaním, takže dovolila som si pripraviť pre ňu niekoľko otázok. Mohla by si Marianka, ona sa sama môže predstaviť, ale ja poviem o nej, že je to Marianka Tauferová, ktorá je zverolekárka, ale venuje sa hlavne aromaterapii a má také vedomosti, ktoré mňa fascinujú. Takže Marianka, vedela by si mi povedať, prečo si ty začala vlastne s aromaterapiou? Ďakujem za pozvanie, za privítanie. Ja som začala s aromaterapiou čisto z osobných dôvodov. V etape svojho života, kedy som hľadala pre seba riešenia, ktoré by mi pomohli cítiť sa lepšie. Ja som bola zdravá, ale prijala som si môcť ovplyvňovať správanie členov našej rodiny tak, aby som pomohla napríklad synovi, aby sa lepšie sústredil pri úlohách, manželovi, aby bol menej nervózny, keď príde z práce, sebe, aby sa mi chcelo vysávať, keď sa mi nechce vysávať. A ja som si prijala, že keby existovalo niečo, čo by sme dýchali a pomohlo by nám to zmeniť naše rozpoloženie. A ja som vonkoncom netušila, že také niečo naozaj existuje a že je to vlastne v prírode a že sú to vône. Ja si predstavujem, že ľudia majú pocit, že iba masáž môže byť liečivá, celotelová masáž, ale my už vieme, že my si vieme pomôcť úplne na rýchlovku, keď nám čokoľvek je, masážou napríklad ruky, alebo dotykmi ruky, alebo trením jednotlivých tých našich bodov, ktoré máme na ruke. A čo myslíš, keď sa k tomu pridá esenciálny olej? Aký to bude mať benefit? Prenádherný. Si myslela, že to povieš? Prenádherný, pretože pre mňa kombinácia esenciálnych olejov a dotykov je niečo, čím vieme pôsobiť jednak fyzicky na úrovni vlastne tela, na úrovni nervových receptorov, zakončení reflexných zón a jednak energeticky. V podstate vedomým dotykom prenášam ja svoju energiu na teba, svojim pokojom môžem pomôcť alebo povzbudiť tvoj pokoj. A keď k tomu pridáme vlastne voňavé esenciálne oleje, tak pridávame ďalšie faktory. Jednak vôňou esenciálneho oleja pôsobíme na emočný systém, obchádzame predný mozog, centrum toho vedomého rozhodovania, pretože čuchový mozog je vývojovo starší a pomáha nám regulovať správanie ešte predtým, ako to vyhodnotíme nejak logicky alebo vedomo. Na druhú stranu, alebo ďalší aspekt tých voňavých esencií je, že do tela vlastne vstupujú reálne chemické molekuly, aj keď prírodné, ktoré v tele ovplyvňujú rôzne fyziologické procesy, normálne ako farmakologicky účinná látka. A pre mnohých ľudí chcem dať do povedomia, že esenciálny olej je to isté ako silica, alebo ako éterický olej. A slovko silica pozná každý farmakológ, farmaceut aj lekár, lebo silice sú tou známou liečivou zložkou liečivých rastlín a akurát sme to začali volať viacej po angličky, že esenciálny olej od slovička essential oils. Takže je to normálne chemická záležitosť a fyziologická. Ktorý olejček by si mi dala na ruku, keby som bola taká uzimená? Dala by som ti nejaké zohrievajúce. Zázvor, škorica, klinček, čierne korenie. Ja som raz takto so zázvorom pomohla jednej starenke, ktorá sa vymkla, našťastie ostala v kabáte, ale syn bol v nedohľadne, no a ja som nemala čo iné pre ňu urobiť, keďže som bola na odchode, len som jej kvapla na ruku zázvor a takto som jeho rozmasírovala, ako to teraz urobí Marianka. A tá pani na druhý deň mi priniesla čokoládu a poďakovala sa mi, že
Neuveríte, ale jak som bola veľmi uzimená, aby ste ma tak rozohriali, že mi až teplo bolo. A sedela tam niekoľko hodín, kým ten syn prišiel. Tak to je pre mňa veľmi zaujímavé, ako dlhodobo vieme pomôcť, keď je čokoľvek. A keby som bola nešťastná napríklad, čo by si mi mohla natrieť na ruku? Najprv by som ti dala pusu a objatie a potom by som sa ťa dotýkala, hoď aj bez olejov, lebo ten dotyk sám o sebe vlastne pomáha. Áno, cítim to tvoriť dôveru. A z takých olejčekov pre také upokojenie použila by som levandulu. Základný upokojujúci olej, ktorý pomáha upokojiť telo aj ducha. Áno. A keby som napríklad bola veľmi smutná a chcela sa viac rozveseliť? Použila by som niečo povznášajúce a rozveselujúce, ako sú citrusy. Vôňa pomarančovej kôry, mandarinkovej kôry, alebo niečo také trošku ostrejšie, mety, metový esenciálny olej. Čiže to by bolo niečo, čím by som sa snažila tvoju náladu pozdvihnúť. Ja viem napríklad o divokom pomaranči, že je to olej radosti, šťastia a hojnosti. A že keď ho dávajú napríklad vedomé predavačky vo svojich obchodoch, no tak tí zákazníci sa tam dlhšie zdržia, pretože zrazu majú pocit, že si môžu všetko dovoliť, že sú šťastné a že si tam vlastne prišli urobiť radosť. Čiže ona, tá aromaterapia je veľmi krásna záležitosť a naozaj vieme ju využiť, aj keď nám dieťa pláče, keď ho bolí čosi, keď nemôže zaspinkať. Ale takisto sa to týka nielen malých detí, ale týka sa to aj dospelých a starších ľudí samozrejme. Myslíte si, že niekde v domove dôchodcov by sa uplatnila nejaká taká osôbka ako ja napríklad, ktorá by tam prišla s olejčekmi a tým ľuďom spravila takúto jemnú masáž na ruke, kedy by tým dotykom som im pravdepodobne aj radosť urobila, ale aj potešili by sa, že niekto prišiel a niekto sa im venuje im svoj čas. To je veľmi vzácna vec. Vzdať sa svojho času v prospech niekoho iného. A svoju pozornosť. A tiež pozornosť, áno. No, takisto som mala psíka a keď boli výbuchy ohňostroja alebo veľká búrka, tak som použila jeden zvláštny esenciálny olejček, volá sa vetiver a natierala som jeho do srsti na chrbátik. No a ten psík sa reálne upokojil. Čiže aj zvieratka vieme ošetriť aromaterapiou, dokonca môžeme ich nimi aj zbaviť rôznych problémov zdravotných, tak ako seba. Marianka má už niekedy na budúce. Áno, určite. Marianka má studnicu informácií a ja by som sa jej teda chcela poďakovať nielen za túto masáž, ktorú som dnes dostala so zázvorom. Jednak krásne vonia a poďalšie sa cítim prehriatá. Takže, Marianka, ďakujem, že si prišla. Dúfam, že sme divákom priniesli aspoň trošku vianočnej nálady a trošku radosti a do budúcna možno sa ešte niekedy o aromaterapii porozprávame. Marianka, ja som urobila výborný čajíček zo šípok a materinej dúšky, takže na zdravie. Na zdravie. Aj vám všetkým na zdravie. Na zdravie. Nech sme všetci zdraví, šťastní a pokojní.